APL Go Rapid DNA Drops, biologická terapia z buniek rastlín. Čo je DNA? Deoxyribonukleová kyselina je nositeľkou genetickej informácie väčšiny živočíšnych a rastlinných organizmov, vrátane človeka. Sú v nej zakódované všetky informácie dôležité pre život a rast. Najmodernejší proces extrakcie DNA z liečivých rastlín zaručuje, že vaše telo získa maximum z tých najlepších prísad prírody. APL Go zdravé cukríky z buniek liečivých rastlín sa ihneď vstrebávajú priamo do krvi. Týmto zaručujú okamžitý účinok so širokospektrálnym pôsobením. Je tiež jedno, či ste vegán, tehotná žena, dieťa, či niekto, kto berie veľa liekov. APL Go vyhovujú bez rizika pre každého z vás. Certifikovaná funkčná výživa, biologická terapia pomáha ustáť nástrahy civilizačných ochorení cieleným zložením. 18 druhov, 13 rokov na trhu, dostupné v 58 krajinách po celom svete.